Čaute, vítam vás pri dnešnom videu. Tentokrát sa jedná o report z podujatia nášho domáceho, ktorý sme organizovali my, Malokarpatiaci, tu na Rohožníku. A v dnešnom videu som vám toho moc nenarozprával, lebo som mal veľa organizátorských povinností a nemal som toľko času sa tomu videu venovať, ale dúfam, že účel splnilo a nezabudnite počkať do konca. Bude tam vyhodnotenie súťaže o merch, či padol traťový rekord alebo nepadol. Súťaž sme vyhlásili na našich sociálkach a boli ste tam zapojení, takže všetky výsledky nájdete v tomto videu. Dvadsať. 10. 3, 2, 1, tak. Výborne, Maťo, výborne. $5.26. A máme ďalšieho? Ďalší dvoch? No, Reného počítam druhého, to je jasné. Výborne. Máme prvú ženu. Aj druhá žena. No poď, čačka, pridaj, pridaj. Monika, 8. žena. Tretia. Poď, Moni, super, si tretia, pridaj, pridaj. Cože? Pridaj. Takže pridaj. Poďme, poďme, poďme. Poď, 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 poď. Super. Poď, Adam, poď, poď, poď. Poď, poď. Poď, Eva, poď. Poď, Eva. Výborne, gratulujem. A máme aj prvú ženu. Poď, poď.
A druhá žena v cíle. No poď, Vivi, super! Hodnotenie súťaže typu, či padne traťový rekord. Traťový rekord dneska nepadol, bol o nejakých 8 sekúnd bol horší, čiže zase Maťo potvrdil svoje prvenstvo, ale nepotvrdil traťový rekord. A teda ideme vylosovať tých, ktorí tipovali, že nepadne. Boli len 4. Skús mi to takto trošku zdvihnúť, nech to akože, že nepodvádzame. Dobre. A máme to Erika Olivová. Takže gratulujeme, daj nám vedieť, napíš nám buď na stránku správu, alebo kľudne nás kontaktuješ, buď ti to pošleme poštou, alebo sa niekde stretneme a môžem ti to predať osobne. A dnešné podujatie už máme úspešne ukončené, všetky ocenenia odovzdané a dúfam, že sa vám u nás páčilo a že sa uvidíme aj v budúcom ročníku. Tešíme sa na vás, keď ste mali pozitívnu skúsenosť z nášho podujatia. Kľudne nám nechajte like, koment, my budeme vďační. Čaute.